Miestny poplatok za rozvoj. Stretli ste sa už niekedy s takým niečím? Zjednodušene je to poplatok, ktorý samospráva môže vyrúbiť na základe prijatého všeobecného záväzného nariadenia. Takže v deň, keď sa na území samosprávy, ktorá má takýto poplatok zavedený, správoplatní stavebné povolenie na stavbu, bude stavebníkovi vyrúbený tento poplatok. Zaplatiť tento poplatok musíte, až keď začnete s výstavbou. Výpočet sa realizuje na základe podlahovej plochy nehnuteľnosti podľa projektu, ale pozor, po sčítaní všetkých nadzemných podlaží. Čiže za istých okolností môže byť zarátaná aj povala. Poplatok sa vypočítava, ak vynásobíte metre štvorcové podlahovej plochy všetkých nadzemných podlaží, odčítate od nich 60 m2 a následne vynásobíte túto hodnotu aktuálnou sadzbou, ktorá je zákonom ohraničená od 10 až po 35 eur za meter štvorcový. Ak vás toto video zaujalo a máte nejaké otázky, pokojne mi ich napíšte do komentu pod toto video a takisto dajte srdiečko naľavo, teda napravo, a ak vás zaujímajú realitné témy, tak sledujte stránku www.matuzvetrecin.sk.